pozeráš toto video, tak ja pevne verím, že miluješ Canvu rovnako ako ja. A ak náhodou nie, tak po tomto videu určite budeš. A v dnešnom videu ťa naučím, ako si pripravíš rýchlo a ľahko varianty písomiek pre tvojich žiakov s pomocou Canvy a ChatGPT. Tak, dlho nekecajme a poďme na to. Základom je samozrejme mať nainštalovanú Canvu a byť prihlásená v ChatGPT. To je úplný základ, ale predpokladám, že toto už zvládaš, keďže si tu a pozeráš toto moje video. Takže v Canve si jednoducho vytvoríš dokument vo formáte A4, pretože písomky väčšinou píšeme teda, alebo teda nie my už, ale teda naši žiaci, tvoji žiaci píšu na A4, čiže dáš si vytvoriť dokument A4, kde ti dá nejakú prázdnu stranu, ktorú ty ďalej môžeš upravovať podľa toho, čo sa ti páči, aký predmet učíš a podobne. Môžeš nejaké inšpirácie nájsť aj v časti design, stačí si tam zadať tvoj nejaký predmet, ktorý vyučuješ a verím, že tam nájdeš veľa užitočných nápadov. No ale ja už mám teda vytvorený vzor písomnej práce na slovenčinu, takže takto nejak vyzerá tá moja grafika. Ak by si chcela, tak tieto grafiky sú aj súčasťou môjho webináru, link nájdeš v popise. Ako prvý krok však neskôr si vytvoríš nejaký dizajn, ktorý sa ti takto páči. Ale čo je dôležitejšie, je, že vôbec nemusíš tvoriť takéto nejaké kreatívne grafiky, ale podstatné je, že tú písomku vytvoríš za zlomok času pomocou ChatGPT. Čiže stačí ísť do ChatGPT. Ja už tu mám predchystaný teda tento prompt, môžeš sa ním inšpirovať. Ja som mu teda zadala, že potrebujem vytvoriť písomku na slovenský jazyk pre 5. ročník, preberáme vzory podstatných mien a tak ďalej. Vypísala som mu všetko, čo požadujem od ChatGPT, aby mi dal. Čím lepšie mu ty zadáš tento prompt, to zadanie, tým lepšie ti on dá výsledky. Čiže kľudne mu tam môžeš dať len, že chceš napríklad vytvoriť iba otvorené otázky alebo iba uzatvorené otázky, prípadne, že to má byť formou kvízu. Je to len na tebe a to, čo uprednostňujú tvoji žiaci. Prípadne mu kľudne môžeš aj zadať, či to má byť na 1 A4, na 2 A4, alebo neviem, to má byť formou nejakej bleskovky, aby to trvalo max 10 minút. Vieš sa s tým všelijako pohrať, len mu naozaj zadaj to, čo chceš od neho počuť. Môže sa ti stať, tak ako sa stalo mne, že ti nezačne písať rovno do chatu, ale vytvorí ti takýto, nazvime to dokument. Ako náhle ti začne tvoriť, tak ti to ide do takejto nejakej formy, čiže v nejakom tom texte, ale samozrejme vieš si to x-kom zavrieť a vieš sa znova vrátiť do toho a len si tam písať. To, čo je podstatné, ja som mu teraz zadala, že chcem teda vytvoriť tú písomku. Tú písomku mi on vytvoril. A následne tým, že teda myslím, že máte v triedách rôznych žiakov, každý na inej úrovni, možno majú nejaké dyslexie, dysgrafie, tak som práve preto dala tu, že nech mi pomôže vytvoriť 4 varianty písomky. Chcela som 2, ktoré budú v podstate pre, nazvime to, normálnych žiakov a 2 budú varianty také, že jedna bude pre dyslektikov, jedna pre dysgrafikov. No a tu už mi on teda začal písať, rovnako tak, ako ja som chcela, ale vlastne problém bol v tom, že dával mi to do tohto dokumentu, ale z tohto by sa mi ťažko kopírovala tá tabuľka ďalej do Canvy, takže som mu zadala ďalej, len že či tú tabuľku mi vie dať sem, hej, do tohto chatu. No a on mi tu teda to dal. Ale opäť som sa ho ja zle akoby spýtala a tu vidíte, že ako naozaj mu treba dať správne a mať teda to nejaké kritické myslenie, aby on dával tie odpovede, ktoré my chceme. Pretože dal mi sem tie nejaké otázky, ale už som ich tam, nemala som tam tie odpovede, zle by sa mi to s tým pracovalo. Čiže ďalej som mu zadala, či mi do tých konkrétnych buniek vie dať aj tie jednotlivé úlohy, prípadne odpovede, hej, ktoré som ja už si vytvorila vlastne tu niekde predtým s ním v tej komunikácii. No a teraz sa ide diať ten zázrak. My sme si už v Canve vytvorili nejakú túto písomku. Máme tu otázku číslo 1, číslo 2, 3, 4, 5, lebo predpokladáme, že tých otázok bude 5, teda ja som v tomto dizajne sa s tým takto vyhrala. A teraz túto tabuľku, ktorú nám tu on dal, vlastne aj tie otázky, aj tie odpovede, jednoducho si ju len označím, CTRL-C skopírujem a ideme do Canvy, kde ideme cez časť aplikácie. Tu si nájdeme hromadne vytvoriť, dáme zadať údaj ručne a tu dáme len CTRL-V.
Jednoducho, teraz stačí dať len hotovo. A teraz sa s tým ideme pohrať ďalej. Otázku číslo 1 si my dáme cez tieto 3 bodky, prepojenie údajov a ideme, že OK, tu má byť otázka 1. Ďalej pokračujeme s otázkou číslo 2, rovnako tak odklikneme otázka 3. Ja tu som zle klikla. Otázka 3. Otázka 4, čiže stále ideme cez to prepojenie údajov a prepájame si to. Ako niekto by v tomto kroku mohol namietať, že stačí CTRL, CTRL, V a vložiť to kľudne do Wordu, kľudne môžete. Tým pádom by vám stačilo zadať tu vlastne v čete GPT, lenže vytvor mi tieto 4 varianty písomiek. Vôbec by ste sa nemuseli hrať s tým, že dávať to do nejakých proste takýchto tabulečiek a hrať sa s tým ďalej v Canve. Úplne to stačí a tým pádom máte vytvorenú písomku naozaj do 10 minút a rovno v 4 variantách. Čo je super na čete GPT je to, že on vám tu dá aj nejaké ďalšie také jeho nápady, prípadne sa ho aj vy môžete spýtať, že akým fontom napríklad by mali byť písané tieto písomky pre dysglektikov, pre dysgrafikov, pre obyčajných študentov. Prípadne vám vie tu navrhnúť nejaké obrázky, ktoré by tam mali byť vložené, nejaké kľúčové slova, ale vy už si tých žiakov poznáte lepšie a budete lepšie vedieť tým pánom komunikovať s tým chatom GPT, aby vám dal tie konkrétne veci, ktoré vy potrebujete. No ale poďme naspäť do tej kanvy. Takže tu sme si označili, že kde chceme vlastne ktorú otázku mať. Teraz dáme na pokračovať. Máme všetko vybraté. Takže dávame generovať 4 návrhy, lebo sme tam mali v podstate 4 tie nejaké varianty. Teraz sa nám otvára druhé okno, tu už vidíte, že je tu nejaká hromadná tvorba 1 a vidíte, že to, čo sme mali tu pooznačované ako otázka 1, 2, 3, tu sme to mali v tejto tabulke takýmto spôsobom označené, tak tu už v tomto hromadná tvorba máme šmahom ruky doslova 4 varianty písomiek pre tých jednotlivých žiakov, ako potrebujeme, s tým istým dizajnom a nemusíte to všetko vypisovať ručne. Takže takto to nejak vyzerá. Môžete sa s tým potom prípadne ešte nejak pohrať, keby sa vám to nepáčilo, že chcete tam mať nejak ináč to upravené alebo niečo, ale keď sa na to pozriete takto na prvý pohľad, je to celkom fajn vytvorená písomka, ktorú môžete zobrať, vytlačiť a použiť. A keby ste chceli viac takýchto vzorov, ak sa prihlásite na webinár Písomka s pomocou umelej inteligencie a Canvy, príde vám záznam, kde nájdete viac takýchto typov, ako pracovať s Canvou a umelou inteligenciou a nájdete tam aj takéto šablóny na rôzne vaše písomky. Takže budem sa na vás tešiť pri ďalších videách. Ak sa ti toto dnešné video páčilo, nezabudni dať odber tomuto kanálu Kreatívnej Digiškole pre ďalšie kreatívne videá zo sveta Canvy a umelej inteligencie. Budem sa na teba tešiť.